Nachádzame sa na vyhliadkovej veži na Dukle, kde v období bojov v karpatsko-duklianskej operácie bola pozorovateľňa generála Ludvíka Svobodu. Z tohoto miesta riadil boje po prekočení duklianského priesmiku generál Ludvík Svoboda na našej strane. Pred nami je duklianské boisko. Odtiaľto asi 20 kilometrov sa nachádza poľské mesto Dukla, ktoré 20. septembra 1944 s Červenou armádou oslobodzovali aj vojaci Československého armádneho zboru. Ďalšou takou prekážkou pri postupe k duklianskému priesmiku bola Hírova hora, ktorú naši vojaci dobili 22. septembra 1944. Po jej dobití naši vojaci pozdĺž dukelskej komunikácie postupovali k duklianskému priesmiku. Vľavo je poľská dedina Barvinek. Týmto smerom k duklianskému priesmiku postupovala 1. československá brigáda. Vpravo je poľská dedina Zindranova, kde postupovala 3. československá brigáda v smere k duklianskému priesmiku. Pred nami je bezmenná výšina a do tohoto priestoru sa naši vojaci dostali 30. septembra 1944 a prekročiť a dobiť dukliansky priesmik sa podarilo až 6. októbra 1944. Toto je dukliansky priesmik. Po jeho prekročení naši vojáci potom postupovali pozdĺž dukelskej komunikácie smerom do Vyšného Komárniku. Do dediny, ktorú oslobodili naši vojaci ako prvú v Československu. Bol to taký okamžik, kde sa stretli s našimi miestnymi občanmi, ktorí ich vrelo privítali. Po vypuknutí Slovenského národného povstania 29. augusta 1944, 8. septembra toho istého roku sa začala karpatsko-duklianská operácia na pomoc Slovenskému národnému povstaniu. Došlo k prelomeniu nemeckej obrany v priestore Krosna a do tohoto prelomu bol zasadený náš Československý armádny zbor spolu so sovietským gardovým jazdeckým zborom a 25. gardovým tankovým zborom. Tieto jednotky mali útočiť pozdĺž dukelskej komunikácie k smerom k duklianskému priesmiku a na 5. deň mali dosiahnuť mesto Prešov a tým uľahčiť priestor bojov slovenským povstalcom.
Na tomto mieste 6. októbra 1944 v ranných hodinách vstúpila československá hliadka pod velením Čatara Nebyliaka. Hliadku vybral Vasil Valo. Títo vojaci sa vtedy nachádzali v dedine Zindranova a pripravili sa na vstup do rodnej vlasti. Zo začiatku, pokiaľ veliteľ prieskumu vyberal jednotlivých vojakov, bol veľký záujem o to, aby každý vstúpil vtedy a respektíve, aby bol začlenený do tejto hliadky. Veliteľom hliadky bol Čatar Nebyliak. Hliadka zo Zindranovej sa postupne priblížila k hraniciam. Prvé hlásenie veliteľovi Československého armádneho zboru podal spojar Ivan Bembilo. A druhá skupina československej hliadky, v ktorej bol aj desiatník Týrek, konkrétne on, mal v priestoroch, kde sa nachádzame, vcítiť československú štátnu vlajku. Ale tesne predtým, v týchto priestoroch asi 200 metrov dozadu, táto hliadka dostala silnú guľometnú paľbu. Boli tieto jednotky, ktoré zaisťovali ústup hlavných síl smerom na Vyšný a Nižný Komárnik. A pri tom všetkom, pri tejto paľbe úplne rozstreľalo túto vlajku aj žrť, takže ten desiatník Týrek nemal čo osadiť tu na hranici. Narýchlo konal, lebo bol rozkaz osadiť štátnu vlajku, tak mal v Brašni časopis Za svobodné Československo. To bol denník Československého armádneho zboru. No tak vyťahol aj farebnú tušku a nakreslil na tie noviny československú vlajku a osadil ju na telegrafný stĺp za takýto pliešok. Na túto vlajku sa potom podpísali všetci členovia, ktorí tu boli, no a potom osadili túto, dá sa povedať, symbolickú vlajku na telegrafný stĺp za ten takýto kovový pliešok. A až potom, v ďalšej časti, pokiaľ prichádzal generál Svoboda aj so svojím štábom, až potom bola osadená pôvodná československá štátna vlajka, ktorú sem doviezli naše tylové jednotky. To je tá známa dobová fotografia, na ktorej stojí generál Ludvík Svoboda a drží československú štátnu vlajku a ju boskáva. Ešte pred stýčením, respektíve osadením tejto štátnej vlajky bolo osadenie československého štátneho znaku v týchto priestoroch. A na tej dobovej fotografii pri hraničnom znaku stoja dvaja vojaci. Jeden z nich je slobodník Belavy. Tento štátny znak bol urobený v Poľsku ešte predtým, pred vstupom na naše územie. Bolo známe, že po týchto bojoch dojde k prekročeniu československých štátnych hraníc a bude potrebné osadiť znovu ten štátny symbol. Tento štátny znak odlial poľský občan Karvašecký z Krosna. Naši tylári prišli k nemu a ho požiadali, aby im odlial ten náš symbol. Mal na nich zase požiadavku, že treba nakresliť, ako vyzerá tento. Takže nakreslili a on urobil
túto formu, lebo to bol ináč zlievač, a odlial tento štátny znak z havarovaného lietadla, z tých úlomkov z tohoto hliníku. Odlial až 4 kusy. Ako Belavy spomína pri tých svojich spomienkach, že pýtal sa ho, že na čo sú 4 znaky. A tento zlievač zamyslenie, ako mu odpovedal, že kto vie, ktorý z týchto 4 štátnych znakov sa dostane na hranicu. Lebo to bola jednak vzdialenosť, boli míny a skutočne bolo tomu aj tak, že k tejto hranici potom bol dovezený jeden štátny znak, lebo jeden tento obrnený transporter bol zničený na minových poľach a rád ďalších a ostal len ten posledný. Tento posledný, ktorý je aj na tej známej fotografii pri osadzovaní tohoto štátneho znaku. To je znak, ktorý obletel celý svet. Originál tohoto štátneho znaku je uchovaný vo Vojenskom historickom ústave v Prahe. Na tomto mieste v roku 1944 bol pôvodný cintorín Československého armádneho zboru. Bolo to z rozhodnutia generála Ludvíka Svobodu, že tí československí vojáci, ktorí padli v bojoch o Dukelský priesmyk, budú pochovaní priamo na hranici. To je symbolický pomník československým ženistom, ktorí pred vstupom našich jednotiek na naše územie odminovali celý tento priestor a v priebehu Karpatsko-Dukelskej operácie sa významným spôsobom podielali pri postupe našich jednotiek k našim hraniciam. Na tomto mieste 6. októbra 1944 po prekročení československých štátnych hraníc tragicky zahynul generál Jaroslav Vedral Sázavský, veliteľ 1. československej brigády. Dukliansky pamätník spolu s vojnovým cintorínom Československého armádneho zboru tvoria národnú kultúrnu pamiatku. Na tomto cintoríne je pochovaných 565 padlých príslušníkov Československého zboru. Ostatní padlí československí vojáci sú pochovaní na poľskom území v Dukle a Novosilciach. Sú to všetci vojáci nášho zboru, ktorí padli v období Karpatsko-Duklianskej operácie. V pozdejších rokoch po vojne bolo rozhodnuté, že bude vybudovaný nový pamätník padlým príslušníkom armádneho zboru. Počítalo sa už v roku 1946, že dojde k vybudovaniu vojnového cintorínu a pamätníka. Lenže bolo to veľké mínové pole. Z toho dôvodu nebolo možné osadiť tu ten základný kameň, jak sa počítalo s tým. Preto 6. októbra 1947 bol osadený tu základný kameň na vybudovanie tohoto pamätníka spolu cintorínom. Pamätník bol vybudovaný v roku 1949 na 5. výročie
karpatsko-duklianskej operácie. Na tomto cintoríne sú umiestnené náhrobné kamene, na ktorých sú mená tých padlých príslušníkov Československého zboru. Ale sú tu aj také hroby, kde sú neznámi padlí príslušníci Československého armádneho zboru. Tam v tom dvojhrobe je 80 neznámych padlých príslušníkov. Tu vedľa, na tomto mieste, v tých troch masových hroboch, je 119 neznámych príslušníkov Československého zboru. To sú všetko padlí vojaci naši, kde nebola možná identifikácia, kde neboli žiadne doklady, ale boli vedení medzi nezvestnými. 6. októbra 1944 na Duklianskom priesmiku prekročili jednotky Československého armádneho zboru naše hranice a hneď v tento deň v dopoludňajších hodinách vstúpili aj do obce Vyšný Komárnik, ktorú ako prvú pod hranicami oslobodili. A miestni občania veľmi srdečne privítali našich vojakov. Došlo k takejto neformálnej besede, kde sa miestni sťažovali na tie ťažké podmienky, ktoré prežili počas týchto bojov, keď sa museli ukrývať v okolitých lesoch. Z vojakov Československého armádneho zboru boli to tí osvetoví dôstojníci, medzi ktorými bol aj rodmajster Ivanič, tak odovzdal miestnemu občanovi československú štátnu vlajku. Odovzdal mu ako symbol našej štátnosti. Nezabudol pripomenúť, že aby uchovali túto vlajku a aby ju chránili. Pred nami je budova školy vo Vyšnom Komárniku, kde vojaci Československého armádneho zboru 6. októbra 1944 vstúpili do tejto obce a na tejto známej fotografii sú aj zábery, ako miestni občania vítajú našich vojakov. Sme v priestore, kde sa nachádza štáb 3. Československej brigády. V tomto priestore boli vybudované bunkre pre 3. brigádu a pre celý štáb a z týchto priestorov boli riadené boje v Nižnom Komárniku. Tento terén a toto miesto bolo vybrané z hľadiska bezpečnostného, lebo aj v tomto období boli tu jedle a jedle boli takou ochranou v prípade delostreleckého prepadu alebo minometného prepadu. Do týchto priestorov chodil aj generál Ludvík Svoboda, veliteľ Československého armádneho zboru, ktorý bol v dennom kontakte s celým štábom 3. Československej brigády. A toto je taká názorná ukážka, kde boli tí dôstojníci štábu umiestnení a zároveň tento priestor slúžil okrem tých povinností veliteľských aj na odpočinok. A možno povedať, že je to umiestnené v pôvodnom teréne, kde boli tieto bunkre vybudované v tom 1944 roku. Tento priestor počas týchto bojov navštevoval aj veliteľ generál Ludvík Svoboda, ktorý mal odtiaľto asi 2 kilometre
umiestnenú svoju veliteľskú pozorovateľňu na kote Jamy. To je kataster obce Krajnej Bystrej a Nižného Komárniku. Na tomto mieste po prekročení hraníc a postupu našich jednotiek z Vyšného Komárnika do Nižného Komárnika, kde sa zastavili boje, bolo pôvodné palebné postavenie československého dielostrelectva. Odtiaľto podporovali naši dielostrelci útok našich peších jednotiek v priestore Nižného Komárnika a Krajnej Bystrej. Sme v priestore palebného postavenia mínometov. Tuto vpravo je palebné postavenie, proste jak to vyzeralo, čiže ten mínomet bol zakopaný v tomto priestore a tuto zase bol ukryt pre tých našich dielostrelcov. V tomto priestore bola umiestnená aj ďalšia ťažká bojová technika, ako húfnice 122 mm. Z týchto priestorov bola podpora útočiacim vojskám v priestore Nižného Komárnika a Krajnej Bystrej. Pred nami dedina Nižný Komárnik, do ktorej vstúpili vojaci Československého armádneho zboru 6. októbra 1944 po prekročení hraníc na Duklianskom priesmiku. Postupujúce jednotky presúvali sa pozdĺž Dukelskej komunikácie. V tomto smere postupovala 3. Československá brigáda. A vľavo 1. Československá brigáda. Boje v tomto priestore sa zastavili hneď v ten prvý deň 6. októbra. A tu, v tomto priestore, sa bojovalo od 6. októbra až do 25. novembra. Boje boli veľmi ťažké, lebo nepriateľ pri ústupe do tohoto priestoru, pokiaľ nemal vybudované obranné postavenia na tejto výšine obšár, vypálil celú dedinu. Dedina bola v plameňoch a to z toho dôvodu, aby naši vojáci nemali sa kde ukryť. Priestor pred tou obranou, ktorá sa nachádzala hneď pod touto výšinou, bol silne zaminovaný. Čiže tu sa nachádzalo prvé nemecké obranné pásmo. Ďalšie nemecké obranné pásmo, druhé v poradí, sa nachádzalo v polovici tejto výšiny obšar. A ďalšie tretie obranné pásmo, respektíve zálohy tých braniacich jednotiek sa nachádzali na odvrátenom svahu od Krajnej Poľany. Takže hneď v ten prvý deň prebiehali urputné boje a zvlášť veľa našich vojakov zahynulo na tých mínových poliach, lebo priestor bol silne zaminovaný. Ako spomínajú priami účastníci, viacej našich vojakov padlo na mínových poliach ako zo streľby ručných palných zbraní.
Po prvých dňoch neúspechu útočiacich vojakov Československého armádneho zboru veliteľ 38. armády generál Moskalenko sa rozhodol, že z tohoto priestoru potom premiestni celý armádny zbor do priestoru Vyšnej Pisanej na výšinu Javíra. Začiatok presunu sa začínal 18. októbra 1944 a do priestoru tejto Javíry sa naši vojaci dostali 22. októbra 1944. Sme v obci Vyšná Pisaná. Po našej ľavej strane sa nachádza výšina Javíra. Tu do tohoto priestoru boli presunutí vojaci Československého armádneho zboru. Bol to veľmi namáhavý presun našich vojakov, lebo stále pršalo. Vojaci boli maximálne po stránke fyzickej vyčerpaní. Presúvali sa v nočných hodinách a bolo nutné, aby sa vojaci držali pohromade, osvetľovali tú cestu, respektíve ten terén baterkami, aby sa tu dostali na určené miesto. Po príchode na túto výšinu nepriateľ začal proste s ostreľovaním. Nemci na tejto výšine používali v tomto priestore počas karpatsko-dukalskej operácie aj trieštivé strelivo, ktoré malo veľmi taký psychologický dopad na vojakov, lebo ozvena bola zozadu. To znamená, akoby za vojakom, kto si streľal. Za dedinou asi 2 kilometre bola poľná ošetrovňa. V týchto bojoch sa zvlášť vyznamenal poručík Bilej. Poručík Bilej to je jeden z tých, ktorého vojaci tohoto 6. októbra prekročili hranice na Duklianskom priesmyku. Pri výbuchu delostreleckej miny mu utrhlo obe končatiny. No a preto, keď to lekár spozoroval, že došlo k takémuto poraneniu, tak vyslal svojich 2 sanitárov, aby tohoto raneného doviezli na určité miesto a potom, aby bol presunutý do tej poľnej ošetrovne. Tak keď sa vydali títo vojaci týmto smerom, tak jeden z týchto vojakov s tými nosidlami bol na mieste zabitý, zastrelený a druhý bol ranený. Takže ten lekár tak sa odhodlal, že sám osobne išiel do ohňa týchto striel, ošetril na mieste poručíka Bileja a potom až ďalší sanitári zviezli tohoto hrdinu na tú poľnú ošetrovňu. Cestou ale bohužiaľ vykrvácal, takže zomrel tu pod touto výšinou Javíra. Pochovaný je na Dukle v spoločnom hrobe s padlými príslušníkmi Československého armádneho zboru. Boje o túto výšinu končili 26. októbra a z tohoto priestoru 26. októbra boli naši vojaci armádneho zboru znovu presunutí do priestoru Obšár do Nižného Komorníka. V tomto priestore potom prebiehali ďalšie boje až do 25. novembra, kedy túto výšinu naši vojaci za pomoci sovietských vojakov dobili a potom postúpili smerom na Svidník a k rieke Ondale. Nachádzame sa v priestore Nižnej Pisanej.
Jednotky Československého armádneho zboru po dobytí Koty Javíra presunuli sa naspäť do svojho pôvodného priestoru, do Nižného Komárnika, a hneď tohoto 25. októbra 1944 začala sovietská 12. tanková brigáda útok smerom na Nižnú Pisanu a Kapišovu. Tá sovietská 12. tanková brigáda sa presúvala z tohoto smeru od poľskej strany smerom po hrebení ponad Svidničku a dostala sa tu do priestoru tohoto kostolíka. Keď Nemci ustupovali trochu nižšie z tohoto priestoru, zostal v tejto veži umiestnený nemecký guľomečík, ktorý bránil postupu sovietských vojakov v tomto smere. A ten bol tak maskovaný, že proste na tomto poli zostalo takmer 200 sovietských vojakov zabitých. Preto veliteľ jednej zo sovietských jednotiek sa rozhodol zničiť a zlikvidovať tohoto nepriateľského guľomečíka z tejto veže, a na tento priestor sa dobrovoľne prihlásil na likvidáciu Pavol Andrejevič Kondyra. Bol to ináč sovietský seržant, ktorý sa zúčastnil týchto bojov o Nižnú Pisanu. Razantne zo svojho guľometu potom sa mu podarilo zničiť a zlikvidovať tohoto nemeckého guľomečíka a potom ostal ďalej v smere útoku svojich jednotiek na Nižnú Pisanu, kde zlikvidoval desiatky nemeckých vojakov. Za tento čin a za ovládnutie dediny Nižná Pisana obdržal najvyššie sovietské vyznamenanie, titul Hrdina Sovietskeho zväzu. Z tohoto smeru 25. októbra 1944 začala útok 12. tanková brigáda z poľskej strany útočiť v smere na Vyšnú Pisanu, Nižnú Pisanu a Kapišovu. Zvlášť ťažké boje sa odohrali na začiatku v Nižnej Pisanej, kde sovietskí tankisti zajali 5 nemeckých tankov, 2 útočné diela a zlikvidovali celú delostreleckú batériu. V smere svojom útoku pokračovali ďalej. Narážali však na vopred vybudované minové poľa hneď za Nižnou Pisanou, potom asi 1,5 km v ďalšom priestore a tu v priestore tejto cesty narazili na silnú protitankovú obranu. Počas týchto bojov, zvlášť zúrivé boje prebiehali 26. októbra, sovietskí
Delostrelci vystreľali takmer 46 000 delostreleckých granátov za jeden deň. Na druhý deň 27. októbra 32 000 delostreleckých granátov. A letectvo v tomto priestore zhodilo 162 tón bomb. Takže tieto boje boli zvlášť tvrdé a v ťažkých podmienkach sa presúvali sovietskí tankisti smerom na Kapišovu. Útok sovietských tankov sa zastavil v priestore Kapišova, kde boli zničené posledné sovietské tanky 12. tankovej brigády. Vzhľadom na veľké obete útočiacich sovietských vojakov a likvidáciu ťažkej bojovej techniky sovietskí tankisti pomenovali toto údolie údolím smrti.